Ahojte, moje meno je Peter, momentálne sa nachádzame v Tanzánii a pôsobím tu ako dobrovoľník, kde vyučujem anglický jazyk a športy. Za mňou môžete vidieť budovu školy, ktorá ale dodnes nefunguje a ktorá sa stáva od roku 2023. Prečo nefunguje? Pretože jej chýba posledná vec, aby k tomu fungovaniu, a to je pitná voda alebo celkovo voda. Keďže sa nachádzame v Afrike a v Afrike nie je voda samozrejmosťou ako u nás. Tu môžete vidieť napríklad ovocný strom, ktorý pekne žije, ktorý pekne rastie, ktorý v budúcnosti niečo môže mať. Na opačnú stranu tu môžete vidieť druhý strom, ktorý pomaly, ale isto umiera, pretože má nedostatok vody. Taktiež tu môžete vidieť ďalšie stromy, ďalší strom, ktorý je dobrý, ktorý je živý, ďalší strom, ktorý potrebuje vodu, pretože takmer vyschol. Tu po ľavej strane môžete vidieť toalety, ktoré taktiež nefungujú, pretože stále nám chýba prítok vody. Aj keďže tu studňa už vykopaná je, ku ktorej práve smerujeme, pomaly, ale isto. Studňa sa nachádza tu za rohom, za školou. Môžete vidieť studňu. Niečo v rýchlosti o tejto studni. Túto studňu kopali vyše týždňa chlapi z komunity, iba s použitím jednoduchých nástrojov, bez žiadnych strojov, ako používame my vo vyspelých krajinách. Táto studňa je hlboká 25 metrov a na to, aby sme vyčerpali vodu z takejto hĺbky, potrebujeme vodné čerpadlo. Keď tú vodu vyčerpeme, potrebujeme taktiež vodnú nádrž, kde tú vodu uskladníme. Toto, aby všetko fungovalo, na toto potrebujeme aj samozrejme solárny panel, ktorý toto všetko bude pomáhať. Preto tu spúšťame na internete zbierku pre deti v Afrike, aby v budúcnosti mohli túto školu navštevovať a aby mohli sa vzdelávať. Takže ak vás môžem poprosiť, aj malá čiastka nám pomôže a ďakujem. Ahojte! He's done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be